Čaute, tu je Kevin a vítam vás pri prvom dieli Minecraftu. Dneska pôjdeme minovať alebo niečo také. Dobre. Takže najprv zabijeme tamtoho kostlivca. No poď. No po ňom. Tak, ani raz som netrafil, no možno raz, hej. No, creeper. Aj nám to neublížilo. Takže, skajte, ostavím si mikrofón. Dobre, možno budete teraz počuť lepšie, možno horšie, neviem. No, takže ideme do nášho sexy little domčeku. Vyzerá to skôr jak niečo menšie, ale to prežijeme. Potom si zväčšíme dom. Kto tu je? Dobre, nikto. Tak. Takže teraz... Počkaj, musím si stíšiť hudbu. Sakra. Tak, zvuky si nechám takto. Dobre. Môžeme ísť na to. A tu je ďalší zombie. Nie. Je to tak kostlivec, nie. Aha. A po ňom, po ďalšom, super. Ideme si nejaký cobblestone alebo niečo naťažiť do warp doly. Dúfam, že vám divákom to nebude vadiť, ale proste. Ups. Aha. Tu je. Nestiel som ho. Nevadí. Ach, to je 30. No, takže teraz sa ideme naťažiť cobblestone, presne tak. Aha, už nám tu jeden nechali ako gratis. Dobre, takže idem na to. Zatiaľ nebudem moc rozprávať, takže sa o takých pár minút k vám vrátim. Dobre, to nám zatiaľ stačí. Nebolo to ani minúta, ale možno minúta, hej. Takže teraz si zjeme jablčko a ideme do home. Počkať. Tak. Home. Počkaj, prečo som sa spavnil tu? Sakra. Dobre, ideme naspäť, to nevadí. Všade sú tu krátery a proste mi to vadí, lebo minule som sa skoro prepadol a našel som diamanty síce, ale prepadol som sa, takže mi to skoro ubralo život. No, mal som skoro celý čas. Dobre, tu nám tu farma pekne rastie. Dobre, odložíme si veci do častu. Dúfam, že to nebude vadiť divákom, že sme boli dneska ťažiť vo warp doly, lebo dá sa povedať, že to nie je ani také ťaženie, je to len proste, neviem, jak to mám teraz nazvať, ale proste akéby kopírovanie. Chápete? Tak, dobre, teraz by sme si mohli naťažiť nejaké drevo, lebo už nemám, takže ideme na to. Tu máme hneď krásne vysoké stromčeky, tak ideme na to. A
keby ste sa pýtali na tento server, neskôr dám tento server do popisku a môžete si na ňu zahrať aj vy. Sú tu skvelé výhody, príklad. Vidíte aj tuto, jak sa mi teraz označuje, že free VIP kvizak. Tak teraz rozdávajú zadarmo VIP, takže tak. Co tam si ešte niečo? OK, takže ešte si pôjdeme naťažiť sem nejaké drevo, môžeme si to vložiť do čestu a nejaké ovečky zabiť, pretože potrebujem posteľ. Ale nie som rasista, ne. Ja to robím kvôli tomuto serveru. Obetujem ovečky, aby som sa mohol vyspať. Viem, že vyznelo to divne, ale dobre. Tak, ideme domov a na lade sa ide strašne pomaly, takže si to zrýchlíme. A ten, čo je ten cobblestone dom, tak tam má môj kamarát Oldík, ten dám vám ho do popisku a tiež na YouTube. Volá sa Oldík, Old Peculiar a proste to je jeho dom a o chvíľu spolu budeme natáčať. Nehovorím, že tento deň, ale budeme spolu niekedy natáčať. Dobre, takže vidíte, teraz som len mriežkované brnenie a nevidieť ma. Tu vidíte, že invisibility som neviditeľný a tak, takže tu máme jeden stack, to nám stačí, jeden stack až 16, dobre, to je dobré. Tak odložíme si do čestu. Tak, a viackým som našiel 60 a 8 diamantov, tých čo som hovoril, keď som sa prepadol a 4 emeraldy som našiel ešte predtým a to je všetko. A nechcel som ešte počkať, idem pre jeden spawner, lebo som si ho zabudol u Oldíka. Aha, ovce. Jak dopadla, tak aj zomrela. Super, otvorený dom. Ja to je ten, čo som minule našiel. OK. Wow, skoro som sa zase prepadol. Takže ideme do Oldíkovho domu. Si otvoríme. A tu je Master Spawner, to na tomto serveri si môžete dať, že dáte, že takto, že kit VIP 1 a dostanete nejaké diamanty, ale tie, čo som dostal, čo mám ja v česte, to som si naťažil a keď to dáte, dostanete emeraldy, 10 flashiek enchantu, potom ešte neviditeľnosti jednu flašku a také. Aha, 2 zombici. Jeden creeper. No poď do mňa. A vypadlo z neho oblačko. Super. Okej. Nie. Sem. Keby ste ma možno slabo počuli, tak to je tým, že mám zle nastavený mikrofón a nechcem sa ho stále predstavovať, lebo dlho to trvá, kým ho zase dám tak, aby stal. Takže dopredu sa omlouvám, jak sa povie po česky. A tak, napíšte mi potom do komentárov, že kto rád chodí do školy a kto nie. No ja teda osobne rád do školy nechodím, ale keď musím, tak idem. A tak mi napíšte do komentárov. A nič. Tak.
Game 22, potom vám ho dám tiež do popisku, to sú dobrí youtuberi, čo tu sú. A minule som sa tu stretol aj s Gamerom, to bola náhoda, že sa asi preklikol a prihlásil sa na tento server a tu je zombie. No a prihlási, počkajte, aký lager. No prihlásil sa na tento server a proste úplnou náhodou sa mňa opýtal, si myslel, že som Google alebo čo, lebo vtedy som mal tiež tento Psycho, ale ukazovalo mi, že ETF čierne to ukazovalo meno a proste on si myslel, že som Google a proste som ma opýtal, či nechcem s ním bývať a potom si všimol, že toto nie je Minul alebo Hexit a proste sa prihlásila a tak. Dobre, chcel som si nastaviť home set home. No. Čakať, súvneme dozadu a vyskúšame. Home. Funguje to. Niekto sa ku mne chce teleportovať. TPA CCE PT. Neviem, kde sa teraz portol, kde je, ale asi to bol len omyl. Tam je creeper, tam vzadu. What the fuck? To ukončí. Dobre, neviem, čo mi hodil. Nejaké pressure platey. Dobre. Niekto cez dvere, keď aj niekto tu je. Dobre. Dobre, týmto by som ukončil naše videjko. Bolo krátke, ale stačilo zatiaľ. Je to len prvá časť, takže, ale bude aj viac častí, samozrejme, takže lúčim sa s vami a na budúce si povieme niečo o čítovaní a trolení. Dobre, s vami bol vždycky šťastný a šťastne naladený Kevin a na budúce si povieme to, čo som vám povedal, takže čaute.